prvá poloha kameňa. Takto, zacvaknutie. No, počkaj. Pozeraj tam, nie pištol tu, či pušku teraz nechytá. No. Dá si. Do panvičky jemný prach. Panvičku zatvoríš. Tri. Dry. Ja. Dva je málo. A musíš si Pozeraj, miešať, čo robí. Maťo, vieš, aby, Nesadú. lebo pleister. No a teraz už keď to tam dávaš, tak aby si mal presne ten pleister na strede. Jo? Pomaly. Až ti to náhodou nezbehne tá gula. Má namazať. Keď už máš takto nabíjak a buchaš, tak radšej, aby náhodou nevystrelil, Je mi to jasné. tak len púšťať, hej?